Dobrý deň, vítam vás pri novom videu. Video je z hry Nuclear Option. Je to hra podobná War Thunderu, iba že tam nie sú tu žiadne tanky, ktoré by sa dali ovládať, ani lode. Ale je to veľmi dobrý military simulátor lietadla, kde môžete letieť s lietadlami a ostatnými vecmi. Je to hra na Steame, stojí nejakých 17 €, vážne odporúčam, je to naozaj dobrá hra na tú cenu. Povedal by som, že kľudne aj lepšie ako War Thunder. Naozaj. A to mám na War Thunderu nejakých 3000 hodín. Ale naozaj je to lepšie ako War Thunder. Takže našli sme si naše targety, sú to nejaké slabé pozemné cieľy, na ktorých sme vypálili naše rakety a... dve sa netrafili. Dobre, to nevadí, môžeme na nich poslať Lynchpiny. Sú podobné rakety ako Kingpiny, možno to sú slabšie. A už letia po nás aj Armstralky. Hra červené, takže sa musíme rýchlo schovať. Teraz sme zapnutí. A ideme zabiť Krikita kanónov, pretože sa bojím. A dostal cez krídlo, a nie, ešte ide. A ja nemám pisálky. A sme prví. Dostali sme od guľometu a misálky. No ukáž. Ja som zomrel tu. A zabili sme toho Krikita. Super. Dobre, takže toto tu nie je Krikit. V tomto tu nás sme boli pred chvíľou. Krikit je to vlastne prezývka tohto lietadla. Toto tu je kompas. Toto tu je Chicane a toto tu je Tarantula. Potom sú tu všelijaké rôzne ešte lietadla, ale tie mám zamknuté. Pretože jednak nemám peniaze a jednak nemá naša... Boskali Defense Force nemá peniaze na to, aby to vytvoril. Takže si ideme zobrať kompas. Kúpim si kompas za vlastné peniaze. A... zoberieme si na to misálku. Dáme tam Kingpiny a Kingpiny. Dáme tam tie najsilnejšie veci. Takže budeme sundávať nejaké tie silnejšie targety. Dáme si kúsok menej paliva, aby sme neboli takí ťažkí. A môžeme ísť. Takže takto tu vyzerá kompas. Tá 30-ka. To je to najklasickejšie lietadlo. To je naozaj najlepšie lietadlo z celej hry. Čo sa týka akože pomer cena kvalita. A najlepšia vec na tom je, že tu môžete používať ako control aircraft. Čiže môžete s tým učiť pozemné ciele, môžete s tým učiť vzdušné ciele, môžete s tým robiť naozaj hocičo. Na rozdiel od iných lietadiel, ktoré sú skôr na ničenie pozemných cieľov, alebo skôr na ničenie lietadiel. Toto tu je naozaj ten najlepší lietadlo z celej hry. Sa snažíte sundávať aj lietadla, aj pozemné ciele. Zároveň, nežerie to veľa paliva, je to naozaj dobré, ale musíte s tým dávať pozor, lebo naozaj môže vás pristihnúť hocičo. Vtedy ma pristihla misálka a zo pár kanónov, totálne som skapal, takže proste v tejto hre si stále musíte dávať pozor. A som kúsok chorý, možno vám to príde, že som chorý, že ste už veľmi videli naše videá, takže nezabudnite nám dať like, odber a ak by ste chceli ďalšie video ako je toto, tak kľudne napíšte do komentárov. Veľmi nás tým podporíte, náš YouTube channel, ktorý stále rastie a rastie. Sice pomaly, ale isto. Takže ideme skúčiť Chicana. Dostal? Dostal viac. Dobre, tak ten už sa zničil. Dole na monitore môžem jeho spálil. Dobre, ideme.
Musím sa ich schovať. Ideme použiť kingpiny. Tak, a čo sa stane? Či kto? O! Iba jeden to stane. Nevadí. To necháme takto, som silnejšie tanky. Tí kingpiny podľa mňa majú veľmi šancu zničiť. Je to veľmi dobré. Ideme si po Tarantule, po tom najväčšom, skoro najväčšom lietadle v celej hre. Tarantula je robená na prevážanie supplies, teda... Dobre, neviem po slovensky. Proste na prevážanie supplies a takisto je dobrá aj na ničenie ground targetov, pretože pozemných cieľov, pretože má celkom naozaj dobré prdele. Well. Left engine fire. Dobre, to je. Right engine fire. Dobre. Tak to som naozaj nečakal, musíme si dávať pozor už. Ako som vravel, Tarantula je dosť dobrá aj na ničenie pozemných cieľov, pretože to má naozaj veľmi veľa rakiet. Môže si to zobrať nejakých... myslím, že 16 AGM, 48, čo sú jedné z najsilnejších guided missiles, teda pozemných navádzacích rakiet, ktoré sa navádzajú laserom. Je to jedna z tých najsilnejších navádzacích rakiet. Potom je tam ešte 68 alebo 64, tá je tá úplne najsilnejšia. Teraz som povedal, že... No, čo by som povedal? Ideme zabiť kompasa. Presne to, čo sme my. Dáme dole podvozok, pretože keď máte podvozok, tak nemôžete strieľať, nemôžete nič robiť. Na to nesmiete zabudnúť, keď budete. Ďalšia vec je to, že musíte si vždycky dávať pozor, to je pre za vami alebo pred vami, že naozaj tie fléry takedy nemusia fungovať tak, ako majú. Niekedy sa stane, že flérujete, ale keď ste otočení zadom a ide z vašich motorov veľmi veľké teplo, tak tie misálky proste ťahajú. Je jedno, že flérujete, ťahajú. Takže musíte si na to dávať. Presne preto. Fúha. Tak to som naozaj nečakal, že dostane taký destroj. Fakt. Normálne, že wow. A už je to napísal, tak musíme sa rýchlo snovať. Po dole. Čím bližšie jasné k zemi, tým ťažšie je nás zachytiť. A išiel by som po tamtému Chicaneovi. Chicane. OK. Takže ideme ho kamonom sundať, nepošleme sa, chcem vidieť, jak sa roztriešti. Dobrá, písalka na nejakých max. Right engine fire. Left. Skill issue. Do prčíc. Dobre, ja som minul veľmi veľa peňazí iba kvôli tomu, že ja som vlecel do zeme. Takže dajte si pozor, zem je naozaj veľmi dobrý zabíjak. OK, takže musíme ísť zase hore. A zase ísť taká a do prdele. A najbližšie. Dobre. Takže viacej k tejto hre a jej komunite.
táto hra stojí 17 € na Steam, tam som dal. A sú tam multiplayer servery, máte tu všelijaké mody, máte tu aj pre tých War Thunder hráčov, ktorí používajú anime skiny, sú tu aj anime skiny v tejto hre, áno, nemusíte sa báť. Tie tam musia byť vždycky, ja viem, ale nebojte sa. Multiplayer, veľmi by som vám z začiatku, keď tu začnete hrať, veľmi by som vám multiplayer nehral, vám je to naozaj ťažké sa tu naučiť hrať a potom ešte keď chcete. Proste to je ťažké naozaj, nie je to veľmi dobré, tak, som dve a ide, jedna hitla, druhá sa môže. Obidve hitli, yes. Dobre. Takže teraz sú prvé kickpiny a ideme značiť. Všetko pozorné cieľe. No dobré, ako som vravel, multiplayer není veľmi dobrý pre začiatočných, že sú tam naozaj veľmi tryhoši, ale nie je to iba tým, že tam sú tryhoši, ale ako to povedať. Nie je to proste veľmi dobré pre začiatočníkov, aj kvôli tomu, že tam veľmi, aj boti sú nastavení na ťažšiu obťažnosť, takže tak počkej, aj ide to na pisávka. Dobre, ešte jedna. Dobre, musíme sa schovať, za to, aby dobre, zničili sme Samsite. To sú tie najväčšie blbosti v tejto hre, pretože vypalujú po vás každých 5 sekúnd, po vás vypalia jednu misáľ. Ale najhoršie je to, keď majú už radarové misáľky, lebo tým sa tak ľahko nenočnete, ako som to povedal War Thunder. Tí, čo hrajú War Thunder, naozaj 17 €, veľmi dobrá hra. Ja prišiel som z War Thunderu v tejto hre a naozaj povedal by som, že naozaj lepšia hra ako War Thunder, ale v War Thunderu ostanete, pretože tam sa grindi, vás Snail proste zobral do svojho života, čo? No a to je to najhoršie, takže musíte si proste dávať pozor, hej, nemôže to byť tak. Hlavne na tie na chicane si dávajte pozor najviac. Tieto veci a oni majú 30 mm kulomety a oni ma trafili. A vidíte, teraz sa stalo toto a ako sa môžete pozrieť, tak Right engine fire. Stall. Áno, je to naozaj ťažká hra. A on sa postavil, dosť dobre. Okej, počkaj. Kde je druhý? Kamoško, zomrel ti párťak. Musíme ho nájsť. Kde je ten druhý? Kamoško, ty tu ešte stojíš, hej. Tebe zomrel párťak, akože. Nechcel by som. Si smutný? Haló, si smutný? Hej, si. Dobre. Ideme si spawnúť nové lietadlo a zase nejakého pilota zabiť. Ja viem, ja som best. V tejto hre môžete si buď získavať lietadla tým, že progresujete v ranku. Každú hru máte vždycky, začínate od ranku 0 a tým, že dávate všelijaké. Tým, že pomáhate dostať sa vašim pozemným jednotkám sa dostať k ich pozemným jednotkám, alebo proste ničíte ich pozemné jednotky, pomáhate celému týmu k tomu, aby ste získali ten airstrip, alebo lepšie tak letisko ich, tak vždycky môžete buď tým, že ničíte pozemné ciele a pomáhate vašim pozemným cieľam dostať sa okolo nich, alebo môžete pomáhať tým, že získavate air superiority, čo znamená vlastne, že máte dobre, nie sú angličan. To je jedno. Proste air superiority si získavate. Získavate veľmi dobrú simuláciu. Vzduchom, čo vám pomôže vyhrať celú hru a naozaj
Ja túto hru, vlastne naozaj tú hru, podľa mňa by si to mal vyskúšať každý jeden Fortnite hráč. Naozaj tu síce stojí 17 €, ale stále lepšie ako si kúpiť každý rok jednu preku. Repúta si kupovať, fakt. Som do neho vytreskal 500 nábojov, to som asi nemal. Dobre, idem si povedať. Poďme vytreskal 234. Dobre, musím dávať potom, ja som rýchlejší ako on, ale sa skoro zahorí. Dostal cez kýho. Dostal, ale žije. A skapal. Dobre, to dobré. Teraz ideme si iba 200, dá iba 130 nábojov, ty kokos. Oproti tam ten chicaneovi, to je... No dobre. Sú tu všelijaké lietadlá, ale teba asi v tomto videu neukážem, že keby ste chceli pár sa dať like a odber, pomôžete tým našemu kanálu. Môžete tým našemu kanálu, ktorý má zatiaľ iba 16 odoberateľov v čase, kedy potočí. Takže naozaj pomohli by ste s tým nám, veľmi by ste s tým nám pomohli. Budem veľmi radi, ak by ste naozaj dali ten like, minimálny like. Odber by bol tiež perfektný, ale no, čo si povieme, dávaj. Ale naozaj radi neboli, keď si vám niečo dali. Som veľmi šťastný. Už som celkom dosť uzgáňa. Dobre, našiel som si nové cieľy. No do prdele. Majú novú stíhačku. Teraz to neprešla raketa. Toto je FS-12 Revolker. To je taký veľmi rýchly stíhačka. To sa naozaj povie. A to je iba 20 minút, 25. Ale naozaj nie je to nepovedateľné. A také sú tam. Ale má to zase veľmi silný infračervený a dostal misailkou. Má to veľmi silný infračervený. Chcel som povedať, že má to veľmi silný infračervený jas. Takže to veľmi dobre na také. Oh no! Dobre, preč. Revolker má veľmi silné enginy a to znamená, že to má vlastne, takto povedať,
Revolver má afterburner, čo je vlastne, že lietadlo dáva do motora veľa paliva, ktoré potom vytvára afterburner, čo je vlastne veľký plameň poháňajúci lietadlo, ktoré síce budete s tým rýchlejší, ale má tu veľmi veľkú, ako už som povedal, infračervenú stopu. To znamená, že keby ste dostali jednu IR misálku na seba, infračervenú misálku, tak musíte i hneď dať čo najnižšie motor, pretože môžete flérovať, ale proste tá misálka fléry si nevšíma, lebo ten motor má o dosť silnejšiu stopu ako tie fléry. Takže musíte vždycky dávať pozor, či idete na full afterburner, alebo idete len tak. Naozaj je to veľmi. Dostanete takú fléru, akože naozaj zblízka, tak to ste proste prehrali. Kým sa tá fléra nedokáže nejak rýchlo proste, kým sa tá misálka nedokážete tú misálku keď nedokážete tú misálku rýchlo nejak outmanúvrovať, že to dáte do toho manéver, tak proste nemáte šancu. Práve z vlastných skúseností, ale nemáte šancu. Musíte mať naozaj veľké šťastie. A ideme pristávať, čo na ten pán. A to si dobre, nevadí. Brzdíme. A ideme sa ja. Tým som prvýkrát som neskápal. Prvýkrát som dostal. Podarilo dostať sa na R. Takže tu vlastne zastavíme. Ideme sa riárne. Alebo po slovensky povedané, ideme si naše zbranie nabiť a všetky tie náboje a všetky tie veci si ideme nabiť. Stojíme. Tak, dostali sme minus 1 730 000. No, 730 000 stát. A ideme ďalej. Neviem, čo veľa stoja tie veci, ale je tým, že to je armáda vec. Dobre, sme pripravení, nie sme veľmi fit, naše lietadlo není veľmi fit, ale to sa je pýtal, ideme. Takže naše lietadlo není fit, sa nás pýtal. Cinematic. To bolo pekné. OK. Ideme sa snažiť capturenúť airstrip. Áno, snad. Pretože sa nám to určite nepodarí, ale sa snažiť. Dobre. Ja tam vletím na plné pecky, budem sa snažiť zničiť všetko, čo môžem, ale keď dostajem jeden shot, zabijeme. Už naozaj ideme zabiť tam. A ak by ste chceli vidieť ďalšie takéto videá, like, odber, komentovať toto video, aby som dal like. Ďakujem. A zoberme si teraz naše... idem s kanónom, idem ho roztreskať. To je taký satisfying kanon. Ide po mne jedna IR misálka a to bude... Dobre. Dobre, a ideme po... Čo to je? F-35? Jop. Nie, KR-67. To je taká... Su-50. No. Su-27. Taká. 30. Dostal. Taký fajn do pilota, jaj. Teraz ideme tam. Priletel som tu a naozaj sa mi dačo podarilo. Wow! To... Takto som pekne v prdeli.
Right engine fire. Left engine fire. Dobre. Som dostal taký šiton, že to som fakt nečakal. Dobre, nevadí. Takže toto bude koniec tohto videa. Ak by ste chceli part 2, ak by ste chceli part 2, nezabudnite napísať do komentárov, ako som už vravel. Naozaj veľmi dobrá hra podľa mňa. Zaslúžila by si väčší... Zaslúžila by si mať viacej hráčov ako mám teraz. Naozaj veľmi dobrá hra. 17 eur na Steam, cena. Proste perfect. Takže... tak by som to ukončil. Dovidenia na budúce, nezabudnite čekať náš kanál a čaute.